Béla Bugár sa ozval z politického záhrobia a skritizoval koalíciu, ktorá sa podľa neho nemôže zbavovať zodpovednosti za výtržnosti v parlamente. Citujem, nemôžu sa čudovať, že v parlamente došlo k takýmto incidentom. Prakticky zakladateľom takéhoto správania v parlamente je Igor Matovič. On začal ako prvý v parlamente robiť rôzne opičárne, tak toto nazval. Opičárne. Chodil s rôznymi plagátikmi, krikom vyrušoval vystupujúcich poslancov, urážal ich alebo po nich niečo hádzal. Bohužiaľ, on to zaviedol a teraz sa v tom len pokračuje, vyhlásil Bugár. Ja keď počujem dospelého človeka, on to začal, tak si hovorím, kde sme? Na pieskovisku máme 4 roky? Čo to je, on to začal? A navyše, ja si pamätám z 1996. maj. Rečnil Lexa. Okolo neho poslanci opozície so všelijakými heslami. A Bugár osobne držal heslo za zločiny kriminál. Tak kto to začal? On to začal. Vôbec na tom nezáleží, kto to začal. Ide o to, že skupina výtržníkov s najväčšou pravdepodobnosťou ozbrojených šikanovala 100 poslankyň a poslancov. Keď už aj toto im prejde, tak sa nebudeme môcť čudovať, že čoskoro veľa ľudí zistí, jak sa zle zbierajú vybité zuby s polamanými rukami. Ano, tak. No pán Bugár nemôže vedieť, kto to začal. Moja mama bola učiteľka a celý svoj učiteľský život pátrala potom, kto začal a nikdy sa to nedozvedela. Čiže to nemôže ani on vedieť. Ale ja sa nečudujem, že sa v parlamente dialo to, čo sa dialo. Na vine sú tie deti z Miloslavova. Lebo oni dali zlý príklad našim poslancom a naši poslanci sú teda v tom nevinne. Kedy sa začnú vyzliekať a opíjať tam v tom parlamente? Čakáš to, na to, netrpezlivé. Ale toto zase, že kto za to môže, to je taký milý slovenský zvyk hľadať vinníka a nie riešenie. Lebo keď sa nájde riešenie, tak vznikne robota. Kdežto keď sa nájde vinník, tak vznikne dobrý pocit, lebo už je vinník a tým pádom je to vyriešené. Bez roboty. Tak. No. Ja mám k tomu iba jednu vetu, respektíve otázku. Olga! Vidíš? Lebo nepočuješ, tak... No. Vieš, ako sa volá... Vieš, ako sa volá maďarská synchronizovaná plavkyňa? Neviem. Akvabéla. Ja ešte, keby som mohol, k tomu Matovičovi mám takú prúpovidku, že voliť Matoviča je ako vyčúrať sa do bazéna. Ty možno máš dobrý pocit, ale spoločnosť trpí.